Ahoj, ja som Paťo. Práve som nahodil reakciu a bežím rovno na semík. Štúdium na tejto fakulte je veľmi širokospektrálne. Učíme sa tu od organickej chémie cez medicínske predmety aj o liečivých rastlinách. Tým pádom je profil absolventa veľmi široký. Môže sa uplatniť v lekárni, môže sa uplatniť vo výskume, môže sa uplatniť u regulačných autorít, ako je European Medical Agency alebo Státny ústav pro kontrolu liečiv. A čím je táto fakulta unikátna? Tým, že v Hradci Králové je tu strašne veľa zelene. Máme tu fakultu lekársku. A tým pádom sme s medikmi krásne zžití. Ako uchádzač som ju vnímal ako univerzitu s dobrým menom nie len v Česku a na Slovensku, ale aj v ďalekom zahraničí. Vo svojej voľnej chvíli so svojimi kamarátmi, kolegami zo Spolku českých studentov farmácie sa snažíme venovať aj iným študentom. Snažíme sa pre nich pripravovať mimo školské aktivity, či už vzdelávacie, ako je studentská vedecká konference, alebo veľtrh bioanalytiky a farmácie. Tak samozrejme aj nejaké zábavnejšie záležitosti, ako je farmaceutický ples alebo študentské párty. A keď potrebujem vypnúť úplne, tak si veľmi rád chodím zabehať. Nie úplne v tomto skleníku, ale niekde v nejakom hradeckom parku. Najčastejšou voľbou študentov je menza na kotli. Avšak ak si chceme niečo trošku lepšie dopriať, občas si to môžeme dovoliť, tak nedaleko je námestie. Tam by som asi najviac mojim študentom odporučil Pasta Cook and Look alebo Mešťanský pivovar. Avšak niečo poblíž si môžeme dať tu v študenia vedeckej knihovne v Kroskafečku niečo malého pod zub. Dobrú chuť. Fakultu vnímam ako priestor pre veľké množstvo sebarealizácie. Naši pedagógovia sa nám tu venujú pravidelne, snažia sa z nás urobiť odborníkov na farmaceutické vedy. Našiel som si tu samozrejme strašne veľa kamarátov, strašne veľa priateľstiev som si tu vytvoril. Ale ak mi úprimný a priznať sa, tak niekedy túto fakultu naozaj preklína. A to je počas skúškového. To je obdobie, keď si bohužiaľ treba pritlačiť panvu na stoličku, trošku sa toho poučiť, 5-6 týždňov, ale vždycky je svetlo na konci tunela, a eventuálne sa vždycky teším na ten ďalší semester. Svojim budúcim spolužiakom odporúčam si v lete poriadne oddychnúť, veľa cestovať, tráviť čas s rodinou a s kamarátmi. Keď túto etapu leta ukončíte, prihláste sa na seznamovací kurz, ktorý pre vás usporiadajú starší študenti zo spolku. A potom sa treba mentálne pripraviť na to, že príde veľká zmena, že sa bude treba veľa učiť. Ale po istom čase si treba usporiadať priority. Povedať si, či nám to za to naozaj stojí. A ak je odpoveď kladná, vždycky sa to zvládnuť dá. Na Karlovku!